Toto pravidlo vám zmení život. List alebo list. Leto alebo leto. Vyslovujeme to mäkko alebo tvrdo. Ako to je? V slovenčine platí, že slabiky le a li vyslovujeme mäkko. Ale v súčasnej slovenčine môžete vysloviť slabiku le a li tvrdo. Obidve verzie sú správne. Takže môžete povedať list aj list. Leto aj leto. Chcete zlepšiť nielen svoju slovenskú výslovnosť? Prihláste sa do online klubu slovenčiny Jazykové fitko. Je to inovatívny kurz slovenčiny s jedinečným výslovnostným kurzom, ktorý nenájdete nikde inde. Slovenskú výslovnosť sa naučíte iba v klube Jazykové fitko. Napíšte do komentára klub a pošlem vám viac informácií.